Čaute diváci, som tu opäť. Minecraft, už som sa tu trošku vžil. Teda som si dovolil. Hráme to tu opäť. Tak. A tento skin mi už som ako hovoril dobre vyhovuje, takže pokračujeme vstávanie domov. Ja som to tu nechrval na templu, takže musíme to rýchlo dokončiť. 11 skôr. To vám dalo akože levo, alebo money. Mám zase to zbieralo aj money, ale nechápam, že čo by sa to tak bolo. Super. Skôr 4. Vraždiť nechcem teraz, akože zase. OK. Teraz to hrám. Bože. Brud je moc sil. Nice. A rýchlo. Už to nemá nic BTS. A ja by som robil prvé tu, lebo oni kode skvaše stadia. Ešte raz, poď. Robí to zvuky, neviem čo to robí, dúfam, že mi to dáva money. Joj. A tak už tu chodí aj zvieratá, hež. To som až nechcel, ale som aj hlad. Zoberiem stíky. Ja viem, že s čekami sa nič nedá, ale kúknem sa, že čo by sme tu mohli. Ja sa proste bavím pri tejto sérii z Minecraftu. Jo, tak toto bolo tesne. Dobre, tak teraz toto riskneme trošku. Aj. Zabijem ho. Poď. Chcem trojzubec. Aj. No tak, ako to on ma nemohol? Lebo mi roz... Hej, prečo nie je vidno ten môj mík? Dobre. Niečo ma napadlo. Prepačte.
No aj takto sa dá zrobiť aj nejaký ten. Žila raz jedna kráva, ktorá žiaľ musela umrieť. Ja to absolútne nevidím, ale ja sa to. Je to. Vidíte, teraz mi to tam ukazuje toto. A my takto plaveme. To som absolútne nevedel. Ajaj. Vedia tam, že vy v noci nemôžete ísť vonku. Aj. Hej, choď odo mňa. Dobre. Som zvedom, čo z vás vôbec. Prosím, ja nechci, vy ste, priznávam sa, ste silnejší, prosím. Poď ku mne. Prosím, skús. To som nečakal. Ja už myslím, to sa tu nedá ani byť. Bože, poď. Tak poď, ten spíč som videl. Ja. Poď preč. On je chytrý. Tak to je mega creepy. To je creepy, tak nedávaš mi na výber. Musíš umrieť. Prepáč, ale toto je meso je hnusné. Aj keď si je z vody. Prepáč. Šíle. Ja sa tu ešte najdu tej dobe, než ma zavie. Ber to z tej lepšej stránky, budeš rád, že si umrel. OK. Ja mŕtvy. A mali by sme si pospiešiť. Dobre, máme to skoro, máme ešte celý pavolec. Dá sa zvať? Nie. Dobre, rozdrajdeme si to. Ja už neviem, čo tu mám robiť. Nádherný výhľad. Ale neviete, čo mám tu? Máme teraz v sebe? Dropuje sa to. OK. Riskneme to. Tam je voda. Nebudeme mať žiadne zbranie, riskneme to. Ja proste tak, tak to stále robiť. Aj to. Ja to vedel, že voda ma zachráni. Si nejaké také veci. Musíme to tu preskúmať a na ďalšie diel to tu proste. No tak. No zajeba, potrebu trošku do svojho inventáru. Zničím to takto.
tak tento parkour tu budem riskovať. Tam sa to nedá. Zapomeň. Ja sa tak nevzdávam. Kus šrotu. Jaj, to som, neboj. Prosím. Takže každopádne, mňa už to považuje, to stačí na ďalšie vydanie.